Je to vidno? Pozri, vidíš tu trochu mesiaca, také čierne. Vidíš? No a keby si bola v Prahe alebo v Španielsku, tak by celé zakrylo. Tuto nezakryje celé? Ne, tu bude len trošku, asi tak, jak teraz. Iba tak to bude? No, v Bratislave je to lepšie. No a v Španielsku by ste mali tmu niekoľko minút. Kamarát tam je teraz v Barcelone. Hej, no to tam možno, keď má čas, tam možno niečo natočí.